gracias, gracias, mil gracias. Gracias, Yana. Yana, ¿qué se hace así? Yanka. Aplausos. Yanka Smarnyova, estamos en el tipisca. Tanesiska. Takže, čo by si chcela? Otázka pre milionára. Poď sem, ďaká, pán, neboj sa, neboj sa. Takže, si spotejná, si opalená. Ako dlho si opalená? 30 rokov, 33. Neboj sa. Takže, čo si zaslúšiš? Čo by si chcela? Čo sa to zaslúši? To je málo. Čo by bolo málo? Potrebujem koňa. To povedala ona. Že? To povedala tamta blondína. To je Ala Blondinka? Čo to je Ala Blondinka? Poďte sa budeš spýtať. Takže, kde sa budete Janka, kde si chcela dať pivo? Alebo nejakú palenku. Takže, alebo 50 centov, 30 centov, nehambite sa. Janka, Janka spravila pre vás krásnu show. Nebojte sa, ona sa nehambí sa jej orientáciu. Naozaj, Janka, ty sa hambí sa orientáciu. Máš frajera, alebo frajerku? Ty máš frajera, ja sa volám. Kamil. Kamil, Kamil, je tu Kamil? Ahoj Kamil. Takže nehamlite sa, takže prispejte. Prispejte, prispejte, uvojte sa, no. Samozrejme, že ona pôjde, dá si penelý langoš, cukrovú vatu. Janka tancovala dneska, fajne, krásne. Nehamlite sa, no. Máte dačo? Máte dačo pre Janku? Čože? Janka, prosím sa, koľko sme zbierali? Máte tu niečo? Máte tu, nehambite sa, nehambite.